Čaute, hlásime sa z pumpy v meste Sombathely. Takže takto pokračuje naša cesta do Bosny, Albánska, Čiernej Hory a Kosova. Dáme kávu, pokračujeme ďalej. Presne tak. Tam sú mašiny. Ty čo dobíjaš, baterky? Ivan. Svietiš? Dorazili sme na prvé ubytovanie do Varaždinu. Toto Ivan zohnal, takto to tu vyzerá. Mašiny, tam máme strážcu hore. Parkovanie, Ivan dobíja baterky. No a takto vyzerá naše ubytovanie. Čo Ivan, dobre? Tu? Da. Dobro. Hvala. Super, hvala puno. Lepo, dobro, u centru. Dobro. A bit će 100% dobro. To je dvojpostel? Možemo sada ili... Pa možete sad. Dobro. Kad sutra idete rano, ne? Sutra idemo, ali mi hoćemo da nešto jedemo još u 8, u 9 sati, u 8 sati mi krenemo. Pa možete biti do 12. Da, ali ne, mi putujemo dalje, idemo za Bosnu, Montenegro, Albanija, mi tako idemo. Idete skroz daleko. Eto krasni kosteli pozdrav. Milujem keď me ženi na sebe legíny, lebo vtedy vidím, čo berem. A dnešná mládež má len tí monterky a tá nevíš nič. Tak som z toho úplne hotový a nešťastný, takže mali by sme to... Rozumiem. Vidíš to? Už sa to... Je grillované niečo? No, pýtam, čo mám tu, ale určite áno. No jasné, tu sme doma. Hej? Plata, bonus za 2 osoby, 32 €. Takéto si môžeme dať, na poli to je po 15 pohode. Podaš, že nám dá jeden. Ty si dáme, to holka, čo tu má za nami. No Ivan, daj pocity svoje z jazdy. Moje pocity sú úžasné. Na YouTube kanál. Moje pocity sú úžasné, len môj kamarát, keď nešiel 300 celú cestu, ale ináč to je super. Zdravia vás vyjebaní youtuberi. A vidno sve. Ja vás zdravím, svých pederov. Ja vás svých zdravím. Daj všetkých. Ako neke tražite muškaca koji je pravi kao ja, zovite me. Ali maksimalno do 25 godina. Neću starije. To je za ništa za kurac. Tak. Pán motorkárov oddychuje. No a takýto výhľadík, ty kokos. Tak, zastavili sme sa na malú pauzičku, na obed. Ivan sa snaží prekladať Ivan, prelož to. ostatné osádke z bosančiny do slovenčiny, ale sám z toho asi koľko. No, ne, čevapy si ja dám. Čevapy? Tak aj Stoja ja. 7 €. Vyskúšam aj ja. 7 No čo, no daj, one. Čevapy? Aha. Daj pocity, divaj ten výhľad pekný. Jazierko. Krásne, pri jazierku budeme Ivan, papať. daj pocity z jazdy. To sú čevapy z Cibulu.
A opýtame sa, čo nám tu dá ľúbeň. Ono, túto si dáme. Jak sa volal včera ten chleba? Jak sa volal? Neviem, dobre to bolo. Lupenica, nie. Takže malá prestávečka v meste. Jako Ivan, jak sa to volá? Jak sa to volá, Ivanko? Súnoj, Seny, nevieme presne. Tu sme zastavili, ale je tu nádherné. Koľko? 50 km pred Plitvickými? Pred Želiavou. Pred Želiavou a aj Plitvickými hore. Nejaká reštaurácia na tom kopci. Ale tuto sa ideme pozrieť. Tuto sú nejaké krásne vodopady. Ale sme tu objavili, čo to vyzerá nádherné. Ešte je studená. Lunaj. Auta s povolením. Mašinky odstavené. Na chvíľku pokračujeme ďalej. Tak.
potom sa prihlásime zo Želiavy. Ivan, dojmy z cesty? Som unesený. Hrvatské autostrady. Životne som unesený. Uvek me boli kurac, ali nešto vam kažem, ovo je sve za nas lepo. Mi smo ovdje, rodili se, živjeli smo ovdje i... Takže takto. Tako sve mora da bude. We gotta take a night train to the Default City to rock out this fucking ancient walls. We gotta take a night train to the Default City to make us dream us to down in reverse. We gotta take oh, dirty night train, yeah. We gotta take oh, dirty night train. Letisko Želiava. Vojenská základňa vraj. Fajnová Slovinka. Jaké to je dozadu? Koľko je to? Neviem. Boli sme tam, ale jak je to úplne dozadu, neviem. Zaujímavé. No, auta to vyletúvali. Vidíš na krídla, presne na strechu. Koľko ďaká tu je zima. A to si, zeber si tu. Koľko je? Tu vidíš, na slnku je 30 a tu je do piči 10. To tu je odkedy, Ivan, toto lietadlo? Z ktorého roku? Neviem, dlho tu je, ale... To je tu bohuje asi z druhej svetovej. Asi je, asi z druhej, no určite druhej, však ten Douglas Kokoček si ho pozrieš, tá Dakota, však by sa robilo. Doprava dozadu, ja som tam nebol. Bratislava. Tak. Ahojte. Kam idete? Do Bosny dole. Do Bosny a domov potom? Naspäť? Nie, či ideme také na Rabe, nejaká akcia budúci týždeň, tak ideme tam nejaká akože babi motorkárky v odzovkách. Ale ideme tak, že do Bosny, dole Sarajevo, Mostar a budeme sa vrácať zase cez Chorvátsko potom My naspäť. chceme až dole do Albánska, Kosovo, cez Kosovo, cez Srbsko naspäť, tak uvidíme. No. Dúfam, že vydá počasie. Ale, že vraj, Vraj, malo by byť celkom OK, no, uvidíme. pekný výlet. Dobre, aj vám, nech sa darí, dobre, dojdite. Čaute. Tak, zdravíme, dorazili sme do mesta Mostar, čo je staré historické mesto, cez vojnu bolo dosť zničené. A ideme obzrieť starý most. Ako to tu aktuálne vyzerá. Pekná. Čo ty podvozky? Čo nájdeš? Majú dať barčov týchto. Tu je Mostar, ale... Ideme na most najprv? Tu, doprava nájsť sa, potom budeme na most. Tu je na most, pozri sa. Čakáme? Kámo. Nevidno, ne, ja vím, keď on to mali.
Pôjdeme tu, za mostom doľava na rohu, tam predávali. Ale čo? Bajonky. Originál, tu. Jaký bajonky? Vojny, ne? Na pušku. Tu ideme doprava. Koľko, čo tie ľudí? Ale jaké čaječky máme. Što je tu? Griluje. Čo? Tu tá zederu z kože sebráme. Euro 30 za to. Tá zederu? Neviem sa dá sa, len aby si mal. Tu idem. Teraz si sadneme a staničku som takto bol. Jasné. Nájsť tu nejaké reštaurácie. I think they are down. Okay. Kokot, ja vás hľadám. Nádhera. Takže... Vidíš, že nie je most. Tuto je most, ja viem most, tuto. A to je tá voda, kde skáču do nej, hen tá hlboká. Something for dumping. Nemám pane. Never funny. Very funny. Čo myslíš? Čo chcel? Dobre. Albánia. Dorazili sme k vodu do Albánska. Ivanko to už okoštoval, ideme vyskúšať vodu, ty si tam bol. Fajnová je. Jaká je? Fajnová je, fajnová. Takže ideme sa trošku osviežiť. Nech sme tu vždycky jeden. Na 2-3 hodinky, tu máme veci. Zádu motorky. Dosť veľká pláž.